Stretávate sa pri svojej práci so seniormi, ktorí pre pokročilý vek, náročnú diagnózu alebo pre pocit osamelosti potrebujú domácu opateru? Spoločnosť Athéna od roku 2008 poskytuje seniorom kvalitnú 24-hodinovú domácu opateru. Opatrovateľský personál sme schopní zabezpečiť do 2 pracovných dní od doručenia objednávky. Náš skúsený opatrovateľský personál sa prispôsobí potrebám a zdravotnému stavu klienta. 24-hodinovú domácu opateru poskytujeme spokojným klientom 365 dní v roku, a to aj počas víkendov a sviatkov. V Athéna si svojich partnerov vážime, preto prostredníctvom nášho programu odporúčaní získate bonus 300 € za každé odporúčanie klienta, ktorý naše služby využije. Navyše za každý nasledujúci mesiac, počas ktorého bude klient využívať naše služby, získate províziu 50 €. Spolupráca s Athénou je skvelý spôsob, ako podporíte zdravie a pohodu vašich pacientov. Všetky potrebné informácie nájdete aj na našom webe www.athenaopatera.sk.